Čau, tu je Andy Veľký pes. Vítam vás u ďalšieho videa, kde ideme na ceste smerom do Brna a ja som do Nových Zámkov došiel v predstihu o pol hodinu skôr, jak normálne, lebo som nerátal s tým, že je sobota. Nuž, aj také veci sa dejú. Samozrejme som došiel na aute, aj keď teraz by mal z Komárna dojsť vlak. Radšej som si chcel byť istý, že sa dostaneme aj domov, lebo tie večerné spoje vôbec nejazdia, takže tu nie je o čom. Plus, týmto vlakom ja budem vystupovať v Bratislave, aj keď vlak ide priamo do Brna. Jednak si myslíte, že ja si idem regiojetom, no neidem. Bohužiaľ, ceny lístku sú drahé, ale to som hovoril v minulom videu, keď sme išli do tej Bratislavy. Takže tam sa stretnem s kamošom a pôjdeme na aute. Takže tak, nebudem vymýšľať nejaký taxík, aj keď som to mal v scenári v hlave. Aj keby to bola sranda, ale na druhú stranu z Viednu stačilo. Vlak nemešká, takže snáď pôjdeme včas. No konečne som na nástupišti, ale čo čert akoby nechcel, tak ten vlak mešká 10 minút. Neznášam tieto meškania. Sa hrám na plešatého, ale nemám to rád. Preto to radšej preferujem auto. To není ECčko. No dobre, tak sedím už vo vlaku a máme tu také menšie prekvapenie, lebo mali ísť ECčko a miesto neho ideme railjetom. Musel včera dojsť určite z Čech. Tak ešte dodám informácie, prečo miesto ECčka ide railjet. Tak je to z toho dôvodu, že včera pri Maláckach bola nejaká smrteľná nehoda. Tak otočili túto railjet súpravu späť do Budapešti a tým pádom sa až dneska vracia miesto Eurocity do Čiech. Takže keď čakáte, že v tomto videu bude railjet miesto ECčka, zabudnite. Keď nie, jak dnes, mimoriadnej udalosti. Takže ľudia sú nešťastní, lebo im nesedia miestenky. Ja našťastie do Bratislavy som to neriešil. Aj keď je pravda, že idem do Brna, ale iným spojom. Takže tak. Konečne vidím osobák. No, došiel som do Bratislavy, vedľa mňa je Stadler. Z druhej strane ten railjet, s ktorým som došiel. Vlastne na railjet je náhradná vlaková súprava, ako som zmienil pred chvíľu. Bo normálne tu jazdí červené ECčko v týchto hodinách. Tam. Tu je takto. A kde sme pri ceste, nevieme ani. Ty kokos! Prejde okolo. Nostalgickú jazdu majú. Tak konečne sme pred zoologickou na záchytnom parkingu v Brne. No ale momentálne nie je to jediná vec, ktorú chcem v Brne navštíviť. Fú, ale je mi horko boha. Krista do piče. Troška natočím, keď už. Sandokánové tigre. Máme tam Sandokana. Toľko najnovšie pozerať, teraz pozeral pod Sandokan.
Čo sú to krokančeky? Čekaj. Tak potom ich pôjdem natočiť. No, tak sa teraz takto vezem vláčikom, Ešte aj zdravím. schody pre Boha. 6,79, Ivetka to stalo všetkých 8 lístkov. Sme v tej zoologickej, Všetko dohromady. takto. To Aj keby sme vážne? nešli, keby sme Jízdenky išli neboli pešo. moc drahé, 20 korún na osobu, Ale vravela, že to je to bolo prepočte, to Je nie to- ani euro dohromady, Točí. nejakých 95 centov, Ale točíš Po smerom tam, 90. že nás Ku mne, no. netočíš. Dobre. takto. To sa Áno, on strihaš, rozpráva do toho. keby niečo zostane. Ale ako babi spoznali. Koľko si dá, tak to si odpolko. Možno, že nám to aj bude stačiť takto. Lebo sme stihli tam prísť potom až tomu. Čakaj, niekde si sadnú, vychladiť tela. Nabiť mobil na karneval. Nemusím prezrádzať program videa. Ale taký široký oproti tomu prátri. Ale skoro som to prevratila na seba aj s kúbkom. Čo? Ja som sa chytila, že idem sa vytiahnuť hore. To sa celé pohlo. Bože, normálne som zoskočila. Ja to zoskočila dole, že som zvládla. Hovorím, jak sa tam vyštverá, to pôjde kolenačky. Akorát som to nejako zvládla. Nie sú nejaké zverušká, čo sú? Neviem, vyzerá to jak somárik, alebo je to asi, to sú lamy. Alpačky ostrihané. A chodia s alpakami na prechádzky. My áno. Hovorila o tom. Ja som Čo nemala tam A je? alpaka sa nahnevala jedna, druhá i trecela hrybila. Ale ani moste. Čo to je? To vorku. Hej, no, veď jasné. No, A im je budeme strašne takúto teplo. poďme chodiť, tu sa prejsť. Oni ich musia strihať, lebo ale strašne majú jemnú to sú... Klokan Jack. Keď som jeden čas tak poskakoval, si so mňa robili srandu, že som Klokan Jack. Áno. Klokám Czech alebo klokám Jack. Ten film Klokan Jack, čo bol. Ja som to kúkal aj somarina. Je to radšej medzi vás kopí. Ja posuniem, aby si si mohol dvojčí, aj taký máš dole. To bol dobrý nápad, Ivetka, s týmto oným vláčikom. Čo sa nenamáham? Zoologická zadanie. Áno. Aspoň sa nenamáhame, vieš, a sa nespotíme toľko, ako by sme šlapali takto. No ja už som tak spotená, že robím, že či sa je nové tričko. Ale ja som mokrá, ja som si zobrala aj, ja vlastne nechcem hovoriť. 40 korún, dobrá jízda. Kopec ľudí príde. Na Slovensku by som za taký vláčik dal aj one. 300 eur. Vieš, keby vietor... Tu je ticho. Ja som si nechcel kúkať. Nepočúvajte ma vo videu. Áno. A ja hovorím, nejdem, lebo z toho apka sa malo strašne teplo. Ale to by išlo na nás. Áno, áno. To keď sme s tým šoférom rozprávali, to bola celého Lebo aj tak by sme nestihli všetky zvieratka pozrieť. Aha, ťava. kravičky. To tam je koníček, alebo čo to je? Áno, nejaký pakôň. Niečo také, no. Čo je pakloň? Podobné koňovi. No je to pakóno, to také veľké. Kde tam sú bufety? Aha, ťava. Ti dám ťavy. Však Aluša ti tak hovorila. Ukladajme. Ťapa hovorila, že ťava. Ale aj ťava ti povedala. Velbloud, lebo sme v Čechách. Áno. No, Velblouda. V rode? No čo to je? Velbloud s pičou. Jasné. Tak tuto sme sa trošku pokochali na tej prvej zastávke a pomaly sa vraciame Ale dolu. to nie, to máme na také pekné.
do školy. A konečne Ale ideme potom dole. sa vytiekla tá voda. A tuto kamoš spravil z tohto vláčiku České A dráhy. veškeré fľašky, čo sa dali No. do školy, veď sa povytiekali, Takže- aké čo to pokúpila. Áno. Trošku. No, tak už som v Brne na námestí, na Moravskom, po Moravském, na tom karnevali. Ale mám pocit, že som to asi nestihol. Takže, tak. Podľa bubnov môžete počuť, že už som blízko. No bolo, no my už hľadáme niečo, čo by sme mohli zrecenzovať vám, ale toto je úžasné bolo. Ja milujem Čechy. Jak Plešaty miluje Slovensko, ja milujem Čechy. Konkurencia, vyslovene. To musím povedať. Na rovinu. To tu milujem. Tak zatiaľ už mám objednané, zatiaľ mám iba túto vodu. A zatiaľ tu čakáme, keď mi dojde. Objednal som si teda burger. Nenašiel som nič lepšieho, tak musíme... Aj toto, čo je, neviem názov. Veľa vody dávala, ja si dávam iba toľko a potom si až Tam za mnou je. Takže tak. Môžeme pokazenú. Počkáme a potom uvidíte, jak to bude na tej kamere. A zatiaľ idem pozrieť českú zoznamku. Takéto risotto. A ja tu mám takýto burgerík. Takže pôjdeme to ochutnať. No asi budem prasa, ale ochutnám najprv hranolky, ten dressing, vyzerá to fajne. Idem si zatiaľ zapáliť. Podaj mi to však. Dobre. Výborne to je. A za chvíľu vyskúšam ten burger. Zatiaľ som si nabral iba takto žemlu. Slomačku. Výborné. Dobre to je. Ale na to, že sa to špecializuje, vyslovene na to. Tak ja už mám zjedené. A do prdele.
Takže ja už mám zjedené, už len zaplatiť a idem preč. A ešte si trošku vychutnám atmosféru tých námestí, ale som tak unavený, že bych spal po dnešku, lebo som skoro ráno vstával kvôli vášmu videu. Takže takto. Prosil by nejakú tú podporu. No, ako vidíte, momentálne som na kolajách, ale idem z nich preč, lebo už normálne tu začali jazdiť čaliny. Takže to tu úplne vidieť, že to končí. Ja pomaly pôjdem domov a ešte si vo videu užijete cestu späť. No a uvidíme, či sa nám podarí po DC alebo obyčajný pojebaný osobák. Nemám rád červené vlaky, radšej by išiel tými modrými. Toto nie sú efekty, to je real. Vzadu je šalina. No, konečne zastavujem v Nových Zámkoch. Celý unavený. Som si trošku pospal. A konečne vystupujem. No, ešte raz časť zastavilo to na jednotku. Fuj, to hromadná doprava. Aspoň pol roka chcem od neho kľud. Fuj. Polnoc. Niektorí na diskotékach, ja vystupujem z vlaku. A to je asi všetko z tohto videa. Keď sa vám ľúbilo, dúfam, že oceníte lajkom, komentárom, odberom, zdieľaním. Bohužiaľ, ECčko som nestihol, no. Majte sa krásne, užívajte si život. Čus u ďalšieho videa, čus.